Ahojte a vitajte v tomto krátkom produktovom videu. V tomto videu predstavím náš úplne nový dotykový displej pre Nico Home Control. Chcete, aby bol váš domov naozaj inteligentný a hlavne, aby sa dal jednoducho ovládať. Potom je nový dotykový panel Nico Home Control presne to, čo potrebujete. Čo túto novú generáciu naozaj odlišuje, je používateľský zážitok. Vďaka prepracovanému rozhraniu je všetko rýchlejšie a intuitívnejšie, stačí jediný dotyk. A potom je tu dizajn. Inteligentný, moderný a minimalistický sú len niektoré z kľúčových slov pre tento nový dotykový panel. Bez problémov zapadne do každého interiéru a ovládanie vášho domova vďaka nemu pôsobí prirodzene a bez námahy. Najväčšia výhoda. Z jedného centrálneho miesta máte bez námahy pod kontrolou celú svoju inštaláciu. V rámci systému Komfort môžete spravovať osvetlenie, teplotu, žalúzie a oveľa viac. Všetko sa dá jednoducho nastaviť a ovládať. Bezpečnosť a kontrola prístupu idú nad rámec komfortu. Udržte svoj domov v bezpečí a rozhodnite, kto môže vstúpiť do vášho domova. Jednoduché, inteligentné a bez stresu. V rámci sekcie Energia získate jasný prehľad o svojej spotrebe energie, môžete energiu spravovať inteligentnejšie a znížiť svoje náklady. Keďže je dotyková obrazovka pripojená káblom, funguje spoľahlivejšie než smartfón alebo tablet. Integrácia do vašej existujúcej zostavy Nico Home Control je rýchla a jednoduchá. Komunikuje cez kábel UTP alebo FTP a napájať ju môžete buď cez Power over Ethernet alebo pomocou samostatného napájacieho zdroja 24V. Ako už bolo spomenuté, nový dotykový displej tiež prichádza s úplne prepracovaným rozhraním. Spravovať pohodlie nebolo nikdy jednoduchšie. Môžete zapnúť alebo vypnúť svetlá, stlmiť ich alebo dokonca zmeniť farby presne podľa toho, ako sa vám páči. Teplota v každej miestnosti? Úplne pod vašou kontrolou, takže každý priestor je akurát taký, ako má byť. Motorizované žalúzie, rolety, slnečné clony a závesy sa ovládajú úplne jednoducho a prepojené systémy, napríklad audioprehrávače, máte na dosah jediného ťuknutia. Správa energie je rovnako plynulá. Môžete sledovať výrobu a spotrebu energie, optimalizovať ju a dokonca spravovať aj úložisko. A navyše sa všetky vaše pripojené systémy, napríklad autonabíjačky alebo nastavenia HVAC, dajú jednoducho ovládať priamo z dotykovej obrazovky. Vďaka prístupovej kontrole máte vždy prehľad. Môžete prijímať prichádzajúce hovory alebo si priamo na vašej vonkajšej videostanici skontrolovať zmeškané hovory a jednoducho si prezerať a spravovať všetky upozornenia zo systému Nico Home Control, všetko na jednom mieste bez akýchkoľvek starostí. Všetky funkcie Nico Home Control sú plne podporované, takže môžete bez námahy spravovať celú svoju inštaláciu od komfortu cez prístupovú kontrolu až po energetický manažment, všetko z jedného miesta. Používateľské rozhranie nie je len prepracované, ale ako koncový používateľ si môžete podľa svojich osobných preferencií vybrať aj medzi svetlou alebo tmavou témou. Na záver. Nová dotyková obrazovka Nico Home Control vám umožní ovládať vašu inštaláciu ako profík. Má 10-palcový HD displej s rozlíšením 1280x800 pixelov, vďaka čomu je všetko ostré a jasné. Obrazovka je jasná a automaticky sa prispôsobuje svetlu v miestnosti. Má aj prepracované používateľské rozhranie a môžete si vybrať, či uprednostňujete svetlý alebo tmavý motív. Môžete si tiež jednoducho vybrať, ktoré funkcie chcete mať k dispozícii na obrazovke. Je postavený na úplne nových technológiách, aby poskytoval bezpečné, do budúcnosti pripravené softvérové riešenie. Bezpečnostné aktualizácie sa poskytujú počas obdobia predaja produktu a až 5 rokov potom. Ďakujeme za sledovanie. Ak by ste sa chceli dozvedieť viac o novom dotykovom displeji Nico Home Control, všetko si o ňom môžete podrobne prečítať v našom online návode na guide.nico.eu.